Gymnázium Vojtecha Mihálika v Seredi oslávilo krásne 65. výročie svojho založenia. Na staré dobré časy si mohli zaspomínať aj bývalí žiaci a učitelia. A spomínať bolo na čo. Gymnázium má už teda nejaké tie roky za sebou. Momentálne ho navštevuje skoro 270 študentov, ktorým ponúka 4 a 8 ročné štúdium. Som tu 5. rok a myslím si, že táto škola je z hľadiska prípravy študentov na vysokú školu úspešná. Učí sa to veľmi dobre, musím povedať za seba. S deťmi, teda so žiakmi, so študentmi našimi, je rozumná reč. Je určité percento žiakov, ktorí naozaj chcú vedieť. Nie všetci, samozrejme, to už patrí k študentskému životu. Väčšina učiteľov sú super. Je vidno, že už majú dlhú prax za sebou a že vedia robiť s tými študentami. V rámci oslav si mohli hostia vychutnať prehliadku školy, ako i pripravené kultúrne podujatie. Ale ako to býva pri každej oslave výročia, ani v tomto prípade nechýbali príjemné spomienky na staré časy. 35 rokov som odučila na gymnáziu v Seredi, odviedla 9 tried študentov, odmaturovala. Ja som tu pôsobil takmer 40 rokov. No a je to tu pomenené, pekné. Pre mňa to bolo ako táto škola úžasné tie roky. No myslím si, že treba sa vrácať na svoju alma mater. Ja som sem prišla ako hornáčka, ja som Martinčanka. Celý aktívny život som tu prežila vďaka mojim žiakom. Gymnázium sa snaží vyučovať pomocou moderných informačno-komunikačných technológií. To však nie je jediný dôvod, prečo nám bolo predstavené ako moderná škola s tradíciou. Tradičná v tom, že vyučujeme tradičné predmety gymnaziálne. Moderná v tom, že máme taký špeciálny typ štúdia, modulový, že po druhom ročníku a po sexte si naši žiaci volia moduly, kde majú vlastne stanovený balík predmetov a tým sa vlastne špeciálne pripravujú na vysoké školy. Lukáš Demín, Televízia Krea.